Atletické stretnutie. Ženská prekážkarská štvorstovka, síce bez Cindy McLaughlinovej, Lebronovej, ale s Femke Bolovou. Od 8. dráhy Andrea Knightová, Jamajka. V dráhe číslo 7 domáca Lina Nilssonová. Celkovo je to pre veľké množstvo britských atlétov fantastická príležitosť rozlúčiť sa vlastne so svojimi fanúšikmi pred parížskými hrami. A tu je Femke Bolová, ktorá vylepšila svoje predchádzajúce európske maximum pred týždňom na malom mítingu vo Švajčiarsku na fantastický čas 50:95. V dráhe číslo 6 potom Šemier Litlová, v peťke, prepáčte, pobeží Šemier Litlová, vo štvorke Rachel Claytonová. V trojke Cheyenne Selmonová, ďalšia Jamajčanka. Na bolovej krajanka Kathleen Petersová v dráhe číslo 2. No a štartovú listinu uzavrie ďalšia z domácich bežkyň Jessie Knightová. No a sme zvedaví naozaj, či Femke Bolová potvrdí tú fantastickú fazónu. Meeting, na ktorom zabehla ten nový európsky rekord 50:95 vo švajčiarskom Le Chaux de Fonds. 44. edícia maličkého meetingu Risi Sport, ktorý patrí ešte len do tej challengerovej kategórie, teda vlastne až do 5. najnižšej kategórie meetingov v rámci atletických túr. Keď hrátame, že prvá je Diamantová liga, potom nasledujú zlaté, strieborné, bronzové meetingy a až potom challengerové. Neuveriteľné. Ale teraz pripravený štart behu žien na 400 metrov cez prekážky. Femke Bolová v dráhe číslo 6 zaútočí opäť na métu 51 sekúnd, ktorou pred ňou vlastne zlomila iba Cindy McLaughlinová, iba jedna jediná žena. Femke Bolová v tejto fazóne, ak ju dnes samozrejme potvrdí, môže byť práve veľmi veľkou vyzývateľkou a jedinou vyzývateľkou svetovej suverénky a svetovej rekordérky zo Spojených štátov amerických, ktorá tento meeting vynecháva. O Bolovej víťazstve nemohlo byť pochyb, ale budeme sledovať veľmi pozorne čas a pripomíname tú métu 50:95. Bolovej výkonnosť neuveriteľným spôsobom rastie a graduje. Získala aj povinný titul európskej šampiónky v Ríme. Tam ale nezačerala tak hlboko a teraz ďalší vynikajúci výkon. Nový rekord meetingu pre Femke Bolovú. Nebolo to pod 51 sekúnd. Ten čas 51:30 je aj tak fantastický. Femke Bolová verná tomu svojmu bežeckému, ľahkonohému štýlu. Bežala naozaj fantasticky a čas 51:30 je už oficiálne potvrdený. Druhá Šemier Litlová, Spojené štáty americké, 52:78. O sekundu a pol bola pomalšia druhá najrýchlejšia žena v tomto behu. Na 3. mieste potom Rachel Claytonová z Jamajky 53:24. Ďalšia Jamajčanka Knightová na 4. mieste 53:69. V britskom súboji uspela Jessie Knightová 54:15 a 5. miesto. A v fotofiniši Holanďanka Petersová 6. v rovnakom čase ako 7. Jamajčanka Salmonová 54:50. Tam zohrala úlohu, predstavte si, 1 jediná tisícina sekundy, ale to sa už všetko odohrávalo ďaleko viac ako 3 sekundy za Femke Bolovou. No a posledná 8. pozícia pre druhú britskú bežkyňu Linu Nilssonovú 54:65. Bolová už 3-krát vyhrala Diamantovú ligu v tejto disciplíne. A to svoje predchádzajúci rekord meetingu z vlanejšieho roka vylepšila o 15 stotín sekundy.